Občianske združenie VITIS združuje 11 obcí, v ktorých organizuje rôzne zaujímavé podujatia. Jedným z nich bola olympiáda materských škôl. Občianske združenie VITIS, ktorého členom je aj naša obec, počas celého roka organizuje najrôznejšie podujatia pre obyvateľov mikroregiónu. Jedným z nich je aj športová olympiáda pre deti materských škôl, ktorej tretí ročník sa konal na futbalovom štadióne v Trnovci nad Váhom 12. júna. Na podujatí sa zišli športové týmy takmer zo všetkých materských škôl mikroregiónu. Chýbala iba škôlka z našej obce, ktorá momentálne kvôli rekonštrukcii budovy funguje v núdzovom režime, a škôlka z Lužianok. O najlepšie výsledky tak bojovalo 9 družstiev. Úvod patril samozrejme nástupu športovcov. Nechýbal ani vlajkonosič s olympijskou zástavou, dievčatá s vavrinovými kydicami či olympijské kruhy. Skvelú atmosféru podporilo aj slnečné počasie. Prítomným sa za občianske združenie VITIS prihovoril starosta našej obce Roman Urbánik a podujatie slávnostne otvoril starosta Trnovca nad Váhom Julius Rábek. Toto je už tretí ročník podujatia olympijských hier detí v materských škôloch. Myslím, že na tých deťoch vidieť samých, že nemajú s tým problém, sú radi, a my sme radi tie, že tie deti prišli, navzájom sa spoznávajú už v tomto veku, lebo máme rôzne podujatia pre obyvateľov obci a toto je jedno z podujatí, ktoré sme pripravili pre naše deti, takže si myslím, že aj oni sú radi v spoločenstve tých detí a navzájom si vedia aj možno, že porovnať výsledky v tých jednotlivých disciplínach. A myslím, že pri tomto podujatí nie to je dôležité, ale je dôležité to, že sa vedia stretnúť a vedia sa tešiť z toho, že sú medzi rovesníkmi a z okolitých obcí. Po otvorení olympiády detičky začali súťažiť. Organizátori pre ne pripravili 3 disciplíny. Skok do diaľky, beh na 20 metrov a hod do diaľky. Na štadióne vládla počas celého dopoludnia skvelá atmosféra. Jednotlivé týmy a samozrejme aj pani učiteľky povzbudzovali svojich športovcov, ktorí sa snažili zo všetkých síl. S radosťou sa s nami podelili o zážitky a informácie, v čom súťažili. Behaní, skákaní. A prvá som bola. Utekala som, potom som ešte skákala do piesku, hádzať do diaľky. Beh, potom sme ho hádzali. Dobehla som druhá, aj som hádzala. Mama mi fandila, tak pri tom utekaní som musela mať tak zavete oči, pretože potom mi išiel do nich veľký vzduch. Podujatie, ktoré v deťoch rozvíja pohybové schopnosti i zmysel pre fair play, sa páčilo aj učiteľkám, ktoré so svojimi zverencami prišli súťažiť. Veľmi sa nám to páči. Naši z toho majú veľkú radosť, pretože súťažia, športujú a veľmi radi cvičia. Takže majú z toho veľkú radosť. Počasie nám dneska praje, pretože trošku nám aj pofukuje, takže nie sme až takí uvarení. Dve disciplíny za sebou, čakáme na poslednú. Páči sa nám. Detičky sa bavia, teraz sme v takom kútiku vlastne, kde sa môžu trošku uvoľniť, lebo máme teraz taký priestor na tú poslednú disciplínu. Najmladších občanov mikroregiónu prišli podporiť aj dospeláci, ktorí jednotlivé obce občianskeho združenia VITIS riadia, a prednostka obvodného úradu Všali. Veľmi sa teším, že ma pozvali na túto krásnu detskú akciu. Určite toto spĺňa jedno také veľké predsavzatie, deti naučiť trošku aj športovať. Vieme, že dnešný svet je taký, že aj na školách čím ďalej, tým menej telesnej výchovy. Tie detičky sú také, že radšej sedia pri televízori, radšej sedia pri počítači. A toto je perfektná akcia a dúfam, že aj dobre dopadne. Som ich prišla všetkých povzbudiť. Je to pekné. Posunuli sme tú organizáciu na obce, aby sme spoznávali obce VITISu, lebo Trnovec je nová obec a veľmi radi sme sa tu ukázali. Nesmíme ani zabúdať na tých najmenších. Samozrejme, že je to naša budúcnosť a vidíme aj tu v Trnovci nad Váhom, že detičky to baví, počasie nám zatiaľ praje a myslím si, že to je hlavný cieľ tejto vlastne olympiády, aby si deti trošička zmerali sily aj s ostatnými, spoznali sa s druhými deťmi z iných škôlok. Vedenie občianskeho združenia zastupoval z dôvodu neprítomnosti predsedu Jozefa Jankoviča starosta Močenka Roman Urbánik. Tretí ročník olympiády materských škôl sa občianske združenie VITIS rozhodlo organizovať prvýkrát mimo krajského mesta Nitra. Rozhodli sme sa, aby deti spoznávali jednotlivé obce, organizovať to v našich členských obciach. Ako prvá obec prišla na rad Trnovec nad Váhom a myslím si, že pán starosta aj organizátori pripravili pre súťažiacich veľmi pekné a dôstojné podmienky. Praje počasie a myslím si, že deti si dnešný deň
súťažiach užijú a tak, ako som aj svojom priore povedal, v tomto prípade naozaj nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. A to je aj základným poslaním tejto olympiády, aby sa deti navzájom spoznávali a poznali jednotlivé obce občianskeho združenia Vitis. Detičky postupne odsúťažili všetky disciplíny a na základe dosiahnutých výsledkov sa umiestnili na jednotlivých miestach. Organizátori pre ne pripravili skvelé odmeny v podobe medailí, pohárov, krásnych hračiek alebo pomôcok do škôlky.